Bol som minule do lesa, s deťmi sa prejsť, srnky, diviaky, všetko behalo hore dolu. Mám dvoch kamošov, čo už majú fanfón a pozerám zrazu podozrivý tretí, hovorím, kto ty si? On že mrázi, on tá čo taká zima ti, hej. Spýtaj sa ma, je ti zima, chlapčiatko? A on mi hovorí, nemáš simku voľnú? Hovorím, mám pre teba, originál. Hýbaj aj ty na fanfón. Fanfón. Že aký operátor?